Uy. ¿Cómo se llama? ¡Vamos! Nasıl sağ halim?
Dobre, ja už som odhalený. Dobre, ľudia. Nezabudnite čítať odber. Pomoc ľudia. Ale som odhalený, sorry, za tie 3 videá prvé. Či si mu dal hlavičku? Dobre, som to hľadil. Dobre. Hrá to môj kamoš. Však? Bro. Ško 1, 2, 3. Dobre. Dovidenia, ideme sa zabiť. Prvý polčas za nami. Jej. Tak to prestíhním, ne? Nie. To je úspešné. Ešte nie je celý zápas. Len polčas. Nezabudnite si kúknúť tie 3 videá. Ktoré sú, ktoré sú bez zvuku. No, lebo tam sa ešte nechcel odhaliť. No, ale už sú 5 odoberali tie, čo sme chceli, takže... Už 6. No, už 6 dokonca, takže... Idem sa kúknúť, počkať. Takže... To je super. Takže preto sme sa odhalili. Mám 5 odberateľov. No, 5, možno 6. Presne 5. Chcem vidieť tých odberateľov, ak tam budú naskakovať po jednom. No, ako... Hneď tam bude 100 odberateľov za... Chceme dať do konca roka 100 odberateľov, takže... Ak 100 odberateľov, tak budem troška akčnejší. Ak 1000, tak sa odhalí. Normálne bude vidno moju tvár. Ja verím, zvládnete to. Sice mám na YouTube 3 videá, ale dobre, už budem mať 4. Ja neviem prečo, čo ma do mňa to vie. Prosím. Dobre. Daj dobre. Sorry, že budem troška ticho, ale proste... Kurde. Počkaj. Vamos! Typnem, že 17:0. Jej, konečne 5 minút. Hrá to môj bývalý futbalista Kaká. Fauly, čo sa? Čo ma tam utišťuješ ty? Čo tam? Prase mi ro. Tak so pekne. Mukiela, poď. Rozbehni to nejako. Si zatiaľ nejaký prdoviaty proti tebe. Videli tak, keď som ich porazil 10-0 na druhom účte. Aj no. Sice budem mať Sonic zrejme aj ešte pokračovanie, a potom ešte, dobre, a potom ešte dám inú hru, jasné? Napríklad ja Simpsonovci. Aby to bolo troška zábavné. Ja sa furt kúkam na vás, koľko mám odberateľov. A neviem, prečo mám opis na mojom kanáli, že čus. Lebo si to tam dal. Koniec zápasu 5-0 easy Ale win. kúkni sa koľko, to je prosím čas. No, videli, ja som to videl, lebo tiež som ti dával odber asi. Najlepšie. Takže toto je prvý zápas a vyhrali sme velice dobre a to je 5-0. Keď sa nám tu splnili nejaké vecičky. Seš blázen. Jo, tak to teda sem. A koľko máš? 10 minút? Ak bude viac ako 15 minút, maximálne 15 minút, ak to bude viac ako 15 minút, tak proste to video nevydám. Nebude to viac ako... Lebo YouTube mi to nedovolí. Nebude to viac ako 15 minút. To ti garantujem. Dobre, ďakujem. Už len otvorím posledný pack a koniec. Idem si po slivovicu. Tak dovidenia, idem na svojom aute 15+. 5 Team of the Week play. Čo tam bude? Španiel. Cristiano Ronaldo. Sergio Ramos. Nádhera. Wow. A nejaký... Paťošik! Český nároďák, ty vole. Paťošik.
Čistý Ronaldo, vole. Čistý, no. A ještě otvoríme poslední pek, kde máme vydat těch Ak kompletů. tam bude Cristiano Ronaldo, tak čo? Nebude, nebo je to nějaký chcípáček z nějakého týmu. Je tu nejaký chcípak z prd... Ak sa ocitnú rodičia v mojom videu, tak ja som totálne v prdeli. Totálne dostanem flákanec. Jako. Aby ste vedeli... Počkej, toto. Ja sa kúkam na vás, koľko vy ma odberateľov. Ja to chcem vidieť hneď. A toto by mohol byť koniec. Toto by mohol byť koniec celého... Počkaj, toto by mohol byť koniec celého videa. A počkajte chvíľu. Počkaj. Lúčime sa s vami. Dobre, My tu ešte niečo porobíme. Niečo tu ešte poskúšame urobiť. Pekne nejaké staré smrty ideme. A Ešte dáme pauzu na chvíľu. majte sa. To myslel akože. Aby ste vedeli, koľko mám odberateľov. Prosím pekne. 6 odberateľ. Potrebujem 100, aby som bol akčnejší a 1000, aby som sa odhalil svoju tvár. A mám tu zatiaľ 3 videá. A Budú 4. koment. Čus. Popis. No. Takže lúčim sa s vami a nezabudnite dať odber i na vás o kakávták. Dovidenia. Počkaj, ešte natáčam. Dobre, tak dovidenia.